Pred pár mesiacmi som testoval iPhone 12 a jednoducho som ho neoznačil za relevantnú kúpu, ak máš iPhone 10 alebo vyššie. V minulosti sme mali obyčajné iPhony a potom Pro iPhony, ktoré mali o čosi kvalitnejšie materiály, o jednu kameru naviac, lepší displej a tie samotné Pro modely, teda Pro a Pro Max, sa líšili len vo veľkosti. Tento rok je to ale trochu inak a iPhone 12 Pro Max ponúka najlepší kamerový systém zo všetkých iPhoneov a teda kto si priplatí, bude mať ten najlepší iPhone. Je to ale naozaj tak? Tento iPhone určite nie je najlepší telefón na trhu. Cena je dosť vysoká, no aj tak sa dobre predáva. Ak si odmyslíme fakt, že niektorí ľudia si ho kupujú len ako módny doplnok, tento iPhone fakt ponúka plnohodnotnú a hlavne takú vyzretú službu pre niekoho, kto vie, ako využiť, čo vôbec ponúka. Samsung alebo Huawei môžu robiť lepšie fotky, iné značky môžu mať napríklad lepší displej alebo podobne, no tento telefón tak nejak robí všetko na takej spoľahlivej úrovni a ľudia to vedia. Na druhej strane by telefón v 2021 za takúto cenu určite nemal používať Lightning konektor, mal by v terajšej situácii mať napríklad snímač otlačku prstov namiesto Face ID, keďže stále nosíme rúška, mal by mať konečne od 2017 menší výrez na vrchu displeja a mal by mať určite viacej ako 60 Hz displej. Najprv ale poďme na to zrejme a to je veľkosť. Tento telefón je fakt obrovský, nedá sa používať jednou rukou, je to proste nemožné a bohužiaľ, aj napriek tomu, že iOS 14 ide dobrou cestou a páči sa mi, čo nové pridávajú, plocha tohto displeja je absolútne nevyužitá. Prostredie na tomto iPhone funguje rovnako ako na oveľa menších iPhonoch. Myslím si, že ten rozmer je v konečnom dôsledku skorej na príťaž. Nechápte ma ale zle, je to naozaj krásny, citeľne jasnejší displej a vyzerá fakt super, hlavne v kombinácii s tým hranatým dizajnom. Je parádny na pozeranie videí, na pozeranie fotiek, možno na nejaké editovanie, ale to všetko bohužiaľ zvládam aj na svojom iPhone 11 Pro. Na druhej strane s tou veľkosťou ale prichádza aj väčšia batéria a napríklad väčšie reproduktory. Výdrž batérie tohto telefónu je naozaj na vysokej úrovni. Ak si teda myslíš, že to je pre teba hlavný parameter a nevadí ti tá veľkosť, tak toto je ten správny telefón pre teba, keďže vydrží niečo medzi 1,5-2 dňami fakt, že náročnejšieho používania úplne bez problémov. Reproduktory sú tiež najväčšie spomedzi všetkých iPhoneov, ale úprimne tie rozdiely medzi jednotlivými modelmi sú zanedbateľné, takže by som to nebral ako nejaký podstatný parameter pri výbere iPhoneu. Zanedbateľný ale určite nie je tvoj like a tvoj odber na tento kanál, takže na to nezabudni, podpor ma a pozri aj môj Instagram. Viacej priestoru sa v tomto prípade našlo aj pre kamerový systém, ktorý na papieri vyzerá fakt dobre. V realite ale ten rozdiel bol viditeľný skoro vždy iba pri detailnom porovnaní, kedy vidíte rovnakú fotku na dvoch zariadeniach vedľa seba. Niektoré z týchto fotiek porovnávam s iPhone 11 Pro, ktorý používam denne, a niektoré s iPhone 12, ktorý už som recenzoval predtým, link bude v popise. V tomto prípade je určite vidieť generačný rozdiel, hlavne na tých skalách a na nohaviciach, kde je oveľa viacej detailu, ale celkovo, čo sa týka Dynamic Range, je ten výsledok dosť podobný. Čo u iPhone neznášam a nijak sa nezlepšuje, je odraz a lom svetla na objektíve, ktorý sa medzigeneračne vôbec nezlepšil, je to tá zelená škvrna na mojich nohaviciach. Pri portrétoch, pri používaní hlavnej kamery vidíme menší rozdiel v ostrosti, ale inak je to v podstate rovnako. Pri portréte cez dvojnásobné priblíženie na iPhone 11 Pro a 2,5-násobné priblíženie u iPhone 12 Pro Max sú tie rozdiely o čosi väčšie, čo sa týka hlavne saturácie a farieb. Keď sa pozrite na moje vlasy, tak majú oveľa prirodzenejšie farby, je tam viacej detailov a viacej detailov je aj napríklad na mojej bunde. Celkovo je ten obraz oveľa čistejší. Ak využijeme tieto objektívy na priblíženie, iPhone 12 Pro Max má o niečo ostrejší obraz, no určitým spôsobom sa mi zdalo, že pri spracovaní fotky stráca farby. Pri maximálnom zoome, teda optickom aj digitálnom, je 12 Pro Max lepší, no pri porovnaní s inými značkami telefónov je toto fakt žalostný výkon. Pri širokouhlom objektíve som čakal väčšie zlepšenie, no ako v ostatných prípadoch sa len zvýšila úroveň detailov, to najmä na skalách, tým pádom tento objektív stále pokladám za fakt priemerný. Čo sa týka videa, nevšimol som si tzv. Senzorovú stabilizáciu, ktorá vystriedala klasickú stabilizáciu, takže kvôli tomu by som si tento iPhone nekupoval. Video vyzerá dobre, i keď som ho natáčal pri horších svetelných podmienkach, čo je ale výraznejší rozdiel aj vďaka väčšiemu senzoru, je prechod medzi rôznymi expozíciami, alebo teda také
sekané zmeny expozície, ktoré môžeme vidieť na iPhone 11 Pro, ktoré sú na iPhone 12 Pro Max, možno aj vďaka tomu väčšiemu senzoru oveľa plynulejšie. Pri nočnom mode určite vidieť pokrok oproti predošlej generácii, no nepovedal by som, že to je lepšie o 50 alebo 87%, ako to promovali. Fotky sú určite ostrejšie a to dokonca aj oproti iPhone 12 a teda s určitosťou oproti iPhone 11 Pro, to je bez debat. 12. generácia umožňuje nočný mód aj na všetkých ostatných kamerách. Opäť ale zdôrazňujem, že ak náhodou máte len iPhone napríklad 11 Pročko ako ja, kde je nočný mód len na hlavnej kamere, vôbec o nič neprichádzate, keďže tie ostatné kamery z tohoto módu nič nevyužijú a ja osobne radšej použijem pri nich blesk. Okraje tohoto iPhoneu sú určite lepšie na obyčajnom iPhone 12, keďže tam sú matné. Tieto na seba chytajú fakt každý otlačok a vyzerajú potom veľmi zle. Noč, teda výrez na kamery a senzory sa nezmenil od roku 2017 a fakt si myslím, že už je ten správny čas. Najviac mi tu chýba, že nevidím ukazovateľ batérie a vždycky musím otvoriť to ďalšie menu. To ma zaráža najmä preto, lebo tento displej je fakt obrovský, je tu fakt veľa miesta, tak aspoň na tomto jednom modeli to tam mohli natlačiť. Nemôžem samozrejme zabudnúť, že v balení nenájdete adaptér, ale iba kábel, nenájdete tam ani MagSafe bezdrôtové nabíjanie. MagSafe vám na držiakoch v aute udrží aj tento telefón aj napriek 240 gramov váhy. Telefón môžete ponoriť do 6 metrov na 30 minút, čo by som ja určite neskúšal. Ak ste si možno zatiaľ všimli, nevyjadroval som sa príliš k výkonu. A dôvod je taký, že procesory od Apple pre iPhony a vlastne aj pre ostatné zariadenia sú fakt dobré. A posledné roky je ich výkon fakt ten posledný problém, čo iPhony majú. Horšie to ale býva s batériou a ako som spomínal, tu ten problém fakt nie je. Určite existuje veľa ľudí, ktorí pri výbere tohoto smartfónu príliš nerozmýšľajú a chcú ho mať ako módny doplnok, alebo chcú mať obrovský displej, alebo chcú mať proste len to najlepšie, čo môže byť. Ak by som ja reálne zvažoval tento telefón, musel by som využiť napríklad ten, myslím si, že zanedbateľný skok v kamerách a hlavne by som to robil kvôli tej batérii. Mne sa pri tej 12. generácii iPhoneov zatiaľ stále najviac pozdáva obyčajná 12, keďže 12 mini má malú baterku, 12 Pročko je vlastne len drahšia 12 s kamerou navyše a aby som s čistým svedomím dal 1100 eur za tento telefón, fakt by som musel vedieť, ako využijem tú batériu, ako využijem tú stabilizáciu kamier, HDR video, RAW formát fotiek a ten priemerný širokouhlý fotoaparát a taktiež tú veľkú plochu displeja. Ak nemáš pre toto reálne využitie, choď podľa mňa do 12 alebo do staršieho iPhoneu a odlož si možno na nejaký revolučnejší iPhone. OK, daj like, ak sa ti video páčilo, odber, ak ma chceš podporiť a páči sa ti moja tvorba, môj Instagram bude dole v popise a nezabudni na tech novinky, ktoré vydávam každý týždeň, klikni sem alebo sem. A ak chceš vidieť viacero videí k smartfónom alebo konkrétne k iPhoneom, klikni sem alebo sem. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, čaute.